Ako ste skončili minulý rok? Minulý rok sme skončili v strate 11 miliónov korún, myslím 93. V 92. sme boli v zisku 4,3 milióna a 94. zatiaľ sa robí uzávierka konečná a skončíme asi v strate 6 miliónov korún. Vy ste štátny podnik. Kto vykryje túto stratu? Štát? Nie. Túto stratu nevykryje štát, táto strata sa nám odpíše z majetku nášho závodu. Čiže takýmto spôsobom, keď každý rok sa dostávame do straty, odpisujeme imanie tohto závodu. Kde to môže vyústiť? Vyústiť to môže do takej, dá sa povedať, akcii, že môžeme už v priebehu roku 1995 sa dostať do takej situácii, že zostaneme stáť. Môžem? Pán šofér, na slovíčko. Ani pol slovíčka. Ja som tu nový, ale zatiaľ sa mi páči. Čo to dá vylepšiť? Keď bol lepší vozový park, nie je to súčiastkou. A viacej vozov by sme potrebovali nový. Tak spojenie, obmedzujú sa spoje kvôli tomu, že štát nedáva dotácie, ČSAD a nemá sa z čoho dotovať doprav. Tak tie novšie autobusy by tu mali byť lepšie zariadenie. Za posledných, dá sa povedať, takých 6-7 rokov sme nedostali ani jedno nové vozidlo. Takže obnovujeme len to, čo máme. V tom je ten problém, by som povedal. A do nekonečna sa ani nohavice nedajú plátať. Vozidlá sú vo veľmi zlom technickom stave. Nemáme na stredné opravy, na generálne opravy a dá sa povedať, že údržbu robíme iba tie najhlavnejšie časti, čiže otázka brzd a riadenia. Vozidlá sú v takom stave, že keby sme mali robiť to dôsledne, tak by som povedal, že asi polovica vozového parku by nám nevyšla vonka. 40 vozidiel má zlomený rám. Podobné slová by sme si pravdepodobne vypočuli aj v ďalších slovenských mestách, ktoré majú mestskú hromadnú dopravu. A pritom tak, ako si automaticky predpokladáme, že práve ten náš autobus či trolejbus bez ohľadu na okolnosti nás odvezie do zamestnania každý deň. Omyl, nemusí. Alebo si jedného dňa môže šofér naúčtovať za lístok 15 či 20 korún, čo je mimochodom podľa prepočtov suma, ktorá práve zaplatí náklady na prepravu jedného cestujúceho. Ďalšie opatrenie, ktoré sme spravili v roku 1994, bolo nástup prednými dvermi a takisto predaj lístkov u vodičov. Toto nám prinieslo cirka 9 miliónov korún do tržieb. Ide vlastne o peniaze, ktoré vybrali od chronických čiernych pasažierov. Nástup prednými dverami s kupovaním lístka u vodiča totiž spoľahlivo vylúčil tých, ktorí by sa chceli voziť zadarmo. Napriek získaným miliónom sa mestská hromadná doprava v Banskej Bystrici strate nevyhla. O takú istú sumu sa jej totiž zmenšil v minulom roku prísun peňazí zo štátneho rozpočtu. By si mal cvaknúť, ne? Roman, treba cvaknúť. Tu? Takto? A prečo? Pretože je to napísané. Kde? Ale ja nie som odtiaľto, ja nemám iné. No ďakujem pekne. Tuto kliknúť? Ja si vystúpim, ale to si môžete písať potom. No, tak sa pôjde sťažovať, ale... Si vás dočka tak do takdy. Buďte istí. Tie haliere neberiete? No prepočítajte si, samozrejme, že či sú dobre. Prinieslo to aj veľké negatíva, prinieslo to predĺžovanie jazdnej doby,
zvýšenie spotreby PHM na 100 km. Nervozita jednak prevláda u cestujúcich, jednak u vodiča, dostávajú sa do tzv. stresových situácií.